Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a dnes vás zoberiem z ostrova Rab na veľmi zaujímavú expedíciu. Pôjdeme sa pozrieť loďou na Svätý Grgur, ostrovček. Tam sa len tak mrkneme a pôjdeme ďalej potom a zastavenie bude na ostrove Golý otok. Ostrov Golý otok, po slovensky by sme ho preložili Holý ostrov, je veľmi známy ako tzv. Jadranský Alcatraz. Teraz môžete na videu vidieť, ako vyzerala trasa z ostrova Rab loďou. Najprv sme sa išli pozrieť na ostrovček Svätý Grgur. Tam sme sa však len takto pristavili, pokochali, urobili fotku a išli sme ďalej. Tento ostrov nebol až taký významný, bola tu ženská väznica, aj to len tak chvíľu, kvôli tomu, že pôvodne bola táto ženská väznica takisto na ostrove Golý otok, ale keďže z toho vznikali rozličné problémy, keď boli väznení muži a ženy na jednom ostrove, tak sa rozhodli, že to urobia inak a že ženy takto odstavia na iný ostrov, kde to bude bezpečné. Ideme ďalej a tu už vidíme v pozadí práve ostrov Golý otok. Ak sa niekde dopočujete o ostrove Golý otok, je to najčastejšie v súvislosti s koncentračným táborom alebo gulagom alebo Titovým gulagom a všeobecne s obdobím komunizmu a väznením tejto Titovej éry. Ale málo kto hovorí o tom, že tento ostrov bol využívaný ako zajatecký tábor už omnoho skôr. Už počas Rakúsko-Uhorska tu boli väznení ruskí zajaci z prvej svetovej vojny. Ale áno, najslavnejšia história tohto ostrova sa písala medzi rokom 1949 až rokom 1956, kedy tento izolovaný ostrov slúžil ako tajný tábor za účelom tzv. Politickej prevýchovy trestancov. Bol založený Titom, teda komunistickou stranou Juhoslávie, pre juhoslovanských politických väzňov po konflikte medzi Stalinom a Titom v roku 1948 počas rezolúcie Informbüro. O čo išlo? Bývalá Juhoslávia na čele s Jozefom Titom začala vykonávať nezávislú zahraničnú a domácu politiku, ktorá v žiadnom prípade nesedela Stalinovi. Keď Stalinov pokus priviesť Tita do Moskvy, zatknúť ho a umiestniť do gulagu zlyhal, aktivizoval všetkých, ktorí mu boli lojálni s cieľom zvrhnúť súčasnú juhoslovanskú vládu, teda Jozefa Tita. Bolo zrejmé, že Stalin mal lojálnych priaznivcov vo všetkých vrstvách juhoslovanskej spoločnosti a dokonca aj medzi členmi najvyššieho štátneho a stranického vedenia. To samozrejme neprospievalo Titovej politike a tak musel konať. Zriadil tento tábor, ktorý bol nazývaný aj Titov koncentračný tábor alebo sarkasticky Titov Havaj. V roku 1956 po skončení konfliktu Tita so Stalinom bol tábor dočasne zatvorený. Lenže juhoslovanská tajná polícia dospela k záveru, že výrobné haly na ostrove sú príliš ziskové na to, aby sa úplne zrušili. A preto na ostrove zriadili normálnu väznicu, ktorá tu bola až do roku 1988. Teda opäť tu máme už tretie zameranie tohto ostrova v jeho histórii. Práve sa pozeráte na aktuálny stav tohto ostrova a vidíme tu budovu, ktorá slúžila v tej poslednej fáze, kedy bol ostrov určený ako väzenie, obyčajné väzenie na návštevy. Teda budova, ktorú si práve prezeráme, je tzv. Návštevná, kde dostávali väzni návštevy. Mohli dostávať návštevy raz do mesiaca podľa správania, kto sa nesprával dobre, tak ani to. A kto sa správal dobre, tak podľa toho, aké veľké mal zásluhy, mohol mať návštevy od 2 hodín až do 2 dní. Teda v týchto priestoroch, v tej tretej fáze, kedy bol ostrov už len väzením, mohli prísť návštevy a v určitých prípadoch pri veľmi špeciálnych väzňoch tu mohli aj návštevy prespať.
Ako ste teda iste správne porozumeli, to, čo tu teraz aktuálne vidíme na ostrove, sú už pozostatky z tohto tretieho využitia ostrova od roku 1956, a teda z ostrova ako obyčajného väzenia. Boli tu uväznení zločinci za rôzne priestupky, ale ponechalo sa tu aj množstvo politických väzňov, odporcov Tita, režimu, obhajcov liberálno-demokratickej politiky alebo etnonacionalistickej politiky a porušovatelia politického a ideologického poriadku komunistickej Jugoslávie. Presné percentuálne zastúpenie politických väzňov aj po roku 1956 už však známe nie je. To poznáme aj my, že z komunistickej éry sa niektoré údaje veľmi šikovne postrácali a nie sú známe a dodnes sa ich už nikto nedozvie. Teraz vstupujeme pomaličky do budovy, ktorá sa aktuálne nazýva Kinosála a múzeum. Je tu vstupné 3 €, za ktoré si môžete pozrieť film z obdobia od roku 1949 do 56, čo to tu bolo za ten gulag a aké politické veci tomu predchádzali. Mimochodom, zábery z tohto filmu sú použité aj v tomto videu. Sú tu vyobrazené všetky budovy, ktoré sa nachádzajú na ostrove, s popisom, s použitím. Potom je tu pochopiteľne juhoslovanská vlajka, rozličné artefakty z toho obdobia už toho gulagu. Je tu odev väzňa, náčinie, ktoré väzni používali. Taktiež umelecké diela mnohých väzňov, pretože keďže vieme, že tí politickí väzni tu určitým spôsobom boli až do toho roku 1988, medzi nimi boli mnohí liberáli, demokrati, teda boli to aj určití umelci, ktorí boli väznení práve preto, že hlásali nejakú demokraciu a tak ďalej, takže boli tu väznené aj určité osobnosti, ktoré v tomto väzení zotrvávali aj množstvo rokov a aj tvorili nejakým spôsobom tajne a potom sa našli ich diela, ktoré sú tu práve v tomto múzeu vyobrazené a sú to diela najmä, ktoré majú tématiku túžby po slobode. Ešte by som sa na záver rada vrátila k tomu obdobiu medzi rokmi 1949 a 1956, kedy ostrov slúžil ako gulag určený najmä sympatizantom Stalina a odporcom Tita. Teda v čase, kedy sa na území Slovenska trestalo za odpor voči Sovietskému zväzu, sa v Juhoslávii trestalo za sympatiu so Sovietským zväzom a odpor voči Titovi, lebo ako sme si povedali, Tito bol v rozpore so Stalinom. Rada by som vám preto o tábore v týchto rokoch povedala zo pár zaujímavostí. Zaobchádzanie s väzňami bolo brutálne. Starí väzni boli nútení pripraviť privítanie pre nových. Zoradili sa do 2 radov a nový trestanec musel prejsť krvavou cestou medzi nimi, kde ho každý starý väzeň musel surovo biť. Ak niektorý väzeň neudrel tvrdo, musel ísť rovnakou cestou aj on sám. Tým, ktorí bili ostatných väzňov veľmi tvrdo, bolo slúbené, že dostanú sa za to skôr na slobodu. Dozorcovia tento proces nazvali zabitím muža v mužovi. Medzi väzňov boli vkladaní agenti, ktorí mali za úlohu provokovať rozličné boje a spory medzi väzňami navzájom a z tohoto titulu vzniklo množstvo vrážd na tomto mieste. Ťažká fyzická práca pri dobývaní a ťažbe bauxitu sa striedala s pravidelným obťažovaním a bitím dozorcami. To sa odohrávalo najmä v budove, ktorú sme si ukázali na začiatku prehliadky ostrova ako návštevovú budovu. Ako návštevová slúžila až počas obdobia väznice. Predtým to bola budova, kde sídlila správa tábora a kde sa odohrávalo psychické aj fyzické mučenie odsúdených. Poslednou zaujímavosťou sú stromy. Tento ostrov bol pôvodne úplne bez vegetácie, ale v čase, keď bol na ostrove tábor pre politických väzňov, boli väzni nútení sadiť stromy.
Nebolo to však jednoduché, keďže ostrov bol celý zaliatý slnkom, keďže tam nič nebolo, iba kameň, tak väzni boli nútení robiť svojimi vlastnými telami celé dni tieň, aby sa borovice, stromky, ktoré zasadili, prijali. Dnes, keď sa tam prejdete, tak tam zistíte, že tam je množstvo stromov a je tam množstvo chládku a to všetko sa udialo vďaka týmto politickým väzňom, ktorí si to riadne na tom slnku vytrpeli.